A čauky ľudia, tu je Majo a ja vás vítam pri dnešnom ďalšom tutoriáli. Tentokrát to bude ako si nainštalovať do Minecraftu Forge a nejaké tie mody, aby bola väčšia zábava. Takže, čo musíte urobiť ako prvé, keďže chcete hrať Minecraft? Stiahnuť si Minecraft, áno. Túto stránku, tiež je to na serveru, môžete všetky tieto veci dávam na tento server. Takže stránka tiež pôjde do popisku. V druhom rade. Potom si musíte stiahnuť Forge. Vlastne tento Forge vlastne udáva, akú verziu tých modov si budete stiahovať. Tieto neodporúčam, tie 1.5, tie sa už skoro vôbec nevidia. Ale keď chcete, tak 6, 7 až 8, tie sú teraz také najčastejšie. Ja osobne odporúčam 1.7.2, takže ja mám 1.7.2 stiahnutú. Keď ju budete mať stiahnutú aj vy, ja mám zložku, kde tu mám všetky mody a vlastne tu mám ten Forge. Takže mám tu Forge 1.7.2 a tieto koncové čísla od 10 až pod 1.1.2.1 vlastne určujú, aké mody si stiahujete. Takže dajte install client a vlastne tam, kde máte savenutý Minecraft vložený. Väčšinou je to keď napíšete %updata%, tak sa vám tu na .minecraft, tu sa vám to vlastne nainštaluje ten Forge. Takže dáte OK a vám sa to nainštaluje. Keďže ja ho mám nainštalovaný, tak ja ho už nemusím. Keď máme nainštalovaný aj Forge, tak môžeme prejsť na to, že si stiahneme nejaké mody. Ja používam túto stránku, takže tu vám tiež dám do popisku videa. A tak vám dám ju do popisku videa, hej. Tak tu si vyberete mod, ktorý chcete. Ešte tu si môžete vybrať verziu 1.8, 1 až 1.6.2, čo som pravil. Takže mody. Mody máme, hej. Čiže ja som si urobil dve zložky, kde mám nasťahované mody. Je to celé trošku pomiešané, na 1.6 mám najviac a na 1.7. Stiahli sme si 1.7, máme ju nainštalovanú, tak si to prejdeme. Keď otvoríte si teda, ako som vravel, možno to mám ešte otvorené, nemám. Otvoríte si %updata%. Ja to spravím takto, aby som o tom mal prehľad. Otvoríte si .minecraft a tu sa vám nainštaloval. K tomu by sa vám malo dať moc a logs, myslím. Alebo ešte nejaká jedna zložka, alebo ASM, neviem presne. Ale to je v podstate nepodstatné, len pretože si otvoríte moc a sem môžete vkladať mody. Keď som ešte hrával, čo už teraz až tak moc Minecraft nehrám, tak som hral Survival a hral som s týmito modmi, čo ma celkom bavilo, čo je Uncrafting Table. To je, že môžete vlastne, keď si vytvoríte krompáč, tak si ho môžete aj odkraftiť. Not another items, to je, že vidíte všetky, vlastne vidíte, jak to mám povedať, ako sa craftia veci, keď si otvoríte inventár, ale keď chcete mať tento mod, tak musíte mať k tomu aj Code Chicken Core, ale na tej istej verzii. To je na tom také. Iron chest, potom tam máte, že máte diamantovú, zlatú a želannú čestku. Backpack si môžete urobiť vlastne batoh, do ktorého môžete dať veci. Minimapka a lucky block, to je celkom zaujímavý mod, z ktorého keď vlastne náhodne sa vám generujú lucky blocky, ktoré keď otvoríte, vypadne vám nejaká hociaká vec, alebo sa niečo postaví. Ale to sa až tak nestáva. Alebo sa spálni nejaký mod potom. Ale keď si nainštalujete, tak keď tam dáte prvé dva mody, tak sa vám prvé dva proste, keď si nainštalujete Forge a dáte tam nejaký mod, tak sa vám nainštaluje táto 1.7.2. A v tej sa vytvoril aj Code Chicken Core. A to je vlastne na to, aby mohol fungovať tento mod. A keď si pustíte Minecraft, čo ja nebudem, a dáte si mod, tak tam vám vlastne vypíše na začiatku, keď tam nemáte žiadne mody, tak máte 3 mody. To sú nejaké, myslím, že tam ten Forge jeden tam je a ešte nejaké 2. Proste, ktoré tam na začiatku vždycky sú. No a potom si tam už len skladáte mody. Ale keď chcete si urobiť niečo väčšie, ako nejaký jak to mám povedať, modpack, tak odporúčam cez iný, jak to mám povedať, nie takto skladať, pretože
je to dosť zložité potom si to inštalovať. No to ani netreba inštalovať, to iba si presúvate mody. Tak keď chcete, tak treba taký jeden program, ktorý už si nespomínam ako sa volá, ale môžem aj z toho niekedy urobiť keď tak video. No a vlastne keď tu máte tie módy, najlepšie to skladať po jednom a potom to vždycky pustiť. Pretože, počkať koľko nahrávam, 5 minút, dobre. Vždycky je dobre si dávať po jednom a vždycky to puštiť, aby sa mod načítal. Lebo nie všetky mody pasujú do toho vlastne, do toho Forge, to znie divne. No a teda keď to máte po jednom, no a vlastne treba to skladať po jednom, lebo to nesedia, to som už povedal, lebo chápete, dáte si tam napríklad toto celé tam presuniem, takto by som sa tam presunul, a teraz niektorý z nich mi nefunguje, tak musím stále skúšať, dať preč tento, dať preč tento, a môže sa stať, že ich nefunguje aj viac. Takže to je na to nevýhoda. Takže myslím, že to by bolo pre tento krát všetko. Ešte niečo treba povedať, asi nie. Tak ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a ja sa s vami lúčim, tak čau.